tomto krátkom videu sa chcem zamyslieť nad tým, prečo je dobre venovať sa štúdiu filozofickej metodológie. Bude to nielen pre študentov filozofie, ale aj pre ľudí, ktorí sa filozofii nevenujú profesionálne, ale chcú hĺbšie rozumieť svetu a sebe samým. Čiže prvý taký dôvod je rozvoj kritického myslenia a schopnosti klásť otázky. Prečo je to dôležité? Jednoducho filozofická metodológia nás učí, ako klásť dobré otázky, teda také, ktoré vedú k podstate problému. Namiesto toho, aby sme brali všetko ako samozrejmosť. Jednoducho sa učíme pýtať, prečo je to tak, odkiaľ to viem. Má to aj nejaké hlbšie vysvetlenie, zdôvodnenie. Potom prínos pre každodenný život je, že môžem lepšie rozlíšiť dôležité informácie od nedôležitých. Vyhodnotiť dôveryhodnosť zdrojov a vyhnúť sa manipulácii. Druhým dôvodom je schopnosť argumentovať a formulovať vlastné myšlienky. Prečo je to dôležité? No ak vieš vhodne argumentovať, dokážeš svoje myšlienky jasnejšie sformulovať a presvedčivo komunikovať. A filozofická metodológia ponúka rôzne nástroje a techniky, ktoré pomáhajú spoznať logické chyby, nepresné formulácie a slabé miesta v uvažovaní. Teda prínos pre každodenný život potom je, že vo verejných diskusiách, pracovných debatách alebo pri obhajobe svojich nápadov, názorov sa vieš lepšie vyjadriť, získať rešpekt ostatných. Táto zručnosť je užitočná v akomkoľvek povolaní a dokonca aj v bežných medziľudských vzťahoch. Tretím dôvodom je hĺbšie porozumenie základným otázkam ako o človeku, tak aj o svete. Prečo je to dôležité? Filozofia sa pýta na fundamentálne otázky ľudskej existencie, poznania, etiky či zmyslu života. Metodológia filozofie ukazuje, ako k týmto otázkam pristupovať systematicky, alebo aspoň systematickejšie. Čo to znamená pre každodenný život? No vďaka otázkam filozofickým a odpovediam získávame perspektívu. Napríklad lepšie chápeme, prečo ľudia konajú rôznymi spôsobmi, alebo aspoň môžu konať rôznymi spôsobmi. V čom je tá odlišnosť v tom konaní, dôvody. A sme citlivejší, alebo citlivejšie pristupujeme k spoločenským a morálnym problémom. Pretože nejaký postoj, ktorý počujeme na verejnosti, vieme domyslieť až do dôsledkov, alebo poznáme jeho hlbšie príčiny. Štvrtým dôvodom je tvorivosť a originálne nápady. Prečo je tento bod dôležitý? Metodologické postupy vo filozofii zahŕňajú rôzne spôsoby myslenia a experimentovania s myšlienkami, rôzne myšlienkové experimenty. Ak hľadáš odpovede na zložité otázky, často musíš myslieť aj mimo zaužívaných šablón. Zvažovať aj odlišné možnosti, nielen tá jedna, ktorá sa ti ako si prirodzene ponúka. Pre každodenný život to znamená väčšiu tvorivosť, inovatívne riešenia, ktoré sú dnes požadované v mnohých oblastiach, v podnikaní, vede, technike či umení. Filozofický prístup pomáha hľadať netradičné cesty k novým riešeniam. Piatý dôvod je lepšie porozumenie jazyka a jeho významu. Prečo je toto dôležité? Vo filozofii sa často pracuje s presnými definíciami, významami slov a analýzy toho, čo vlastne hovorím. A metodológia učí, ako sa vyhnúť nedorozumeniam, ktoré vznikajú z nejasného používania jazyka. Keď každý používa termín s iným významom, tak diskusia sa nepohne dopredu. V bežnom živote to znamená, že čím viac rozumieme jazyku a tomu, ako narábame so slovami, tým menej sa necháme zlákať manipuláciou. Komunikácia sa stáva zrozumiteľnejšou a vzťahy harmonickejšími. Šiestý bod, prečo sa venovať filozofickej metodológii, je, že dáva všeobecný základ pre iné vedné disciplíny. Prečo je toto dôležité? Historicky z filozofie vychádza veľa vied. Fyzika, psychológia, sociológia a ekonómia. Filozofická metodológia preto poskytuje základné nástroje a otázky, ktoré môžu
otvárať nové cesty i v špecializovaných odboroch. V konkrétnom živote to znamená, že vďaka filozofickému prístupu a logickej metodológii dokážeš pochopiť, aké základné predpoklady a metódy stoja za rôznymi vedeckými teóriami. Naučíš sa prepojať poznatky rôznych oblastí a hľadať medzi nimi súvislosti, čo nie je zanedbateľné. 7. dôvodom je reflexia sebarozvoja. Toto je dôležité, pretože filozofia pestuje sebapoznanie, vyzýva nás skúmať vlastné presvedčenia a hodnoty. Metodológia nás konkrétne učí, ako viesť dialog aj sám so sebou, aby sme vedeli, prečo konáme tak, ako konáme. Aby sme vedeli si to metodicky, systematickejšie ujasniť nás samých. Pre každodenný život to znamená, že ak sa dobre poznáš, ľahšie si udržíš vnútornú rovnováhu, prijímaš lepšie rozhodnutia, dokážeš definovať svoje vlastné životné ciele. A 8. dôvodom, posledným, je schopnosť rozlišovať medzi faktami a interpretáciami. Toto je dôležité, pretože dnešný svet je presýtený informáciami, pričom mnohé sú manipulované alebo interpretované jednostranne. Filozofická metodológia nás učí identifikovať predpoklady a hodnotiť, čo je fakt a čo je len názor. Prínosom je kvalitná analýza informácia, schopnosť odstúpiť od prvého dojmu. Toto je kľúčové pre vytváranie vlastných predložených názorov. Toto vedie k lepším rozhodnutiam v osobných aj spoločenských otázkach. Celkové teda štúdium filozofickej metodológie otvára priestor na systematické, kritické a tvorivé myslenie. Pomáha lepšie komunikovať, rozumieť iným odborom a zároveň prehlbuje náš vzťah k sebe samým i k okolitému svetu. Táto zmes zručnosti a postojov nie je užitočná len pre akademikov, ale pre každého, kto chce žiť uvedomelejší život a uvedomiť si súvislosti medzi svojím myslením, konaním a širším kontextom spoločnosti.